Dobrý večer, na dobrú noc, Macko z plíšu spieva vám. Volajú ma Macko uško, lebo smiešené uško mám. Huncút som a rád sa hrám, s humorom je predsa fuška. Všetky deti rád ja mám, to je heslo Macka uška. Keď mám dobrú náladu, aj viečka mi spánok rýchlejšie zatvára. Ale minulú noc som veru zaspať nemohol. Ani na chvíľu som oči nezažmúril. Ale poďme pekne po poriadku. Dobrý deň. Och, ako je vonku škaredo. Och. To je dobré, že si nás pozval. Nech sa páči, sadnite si a zajedzte si. Potom sa budeme hrať. Prosím ťa, prepáč. Uško, prepáč. Oj, už je večer, musíme sa vrátiť domov. Ďakujeme ti, Uško. Veľmi, veľmi dobre sme sa u teba cítili. Naozaj dobre. Áno, bolo nám u teba príjemne, veselo. Dovidenia, Uško. Dovidenia. Ale čo, dnes nebudem upratovať. Nechce sa mi. Ani umývať sa mi nechce. Pôjdem radšej pekne spať. Kto je tam? Kto tu robí taký hluk?
Ticho! Ticho, prestaňte ma vyrušovať, nemôžem spať. Pozrite sa, on by chcel spať. Teraz je náš čas. Budeme si robiť, čo budeme chcieť. Poďte, nebojte sa. Teraz sa pohráme my. To je ale neporiadok. Nie. No s tým predsa musím niečo urobiť. Neschovávajte sa, aj tak vás nájdem a dám vás tam, kam patríte. Tak, teraz si ešte poumývam zúbky a potom už šup do postielky. Možno bude táto noc ku mne zhovievavejšia, ako bola tá včera. Všetko som si totiž odpratal. Neostalo po mňa ani smietky. Čaká na mňa len príjemný spánok. Dobrú noc. Rýchlo do postieľok, veď už mesiac svieti. Rozlúčte sa s Mackom. Dobrú noc vám, deti.